Na ulici Bystrickej, teda medzi ulicou Bystrickou a zdravotným strediskom, je vybudovaný starý vybudovaný chodník, ktorý je vybudovaný z panelov a dva z týchto panelov sa v podstate prepadá, alebo prepadlo už možno dávnejšie a teda samozrejme spôsobuje to problémy v prvom rade hamičkám s kočíkom a v druhom rade, keďže je to už sa jedná o niekoľko centimetrov až desiatok centimetrov rozdiely medzi tými panelmi, tak to môže spôsobovať problémy aj bezpečnosti teda chodcov. Tak teda, že či a kedy nastane náprava na tomto chodníku? Tak tiež nemám bližšiu vedomosť, kde v ktorých miestach to je. Viem, o ktorom chodníku hovoríte, alebo teda respektíve, kde je pravdepodobne ten problém, v ktorej časti. To určite viem, ale takisto hneď po takéto otázke položenej ja nariadím príslušnému oddeleniu a referátu, aby zhodnotili tento stav a pokiaľ bude vyhodnotený ako havárny, tak v čo najkratšej dobe to zabezpečenie, aby tam nehrozil nejaký úraz. A tento chodník je teda v majetku mesta, takže hlásime sa k tomu, viem, o ktorý chodník ide a čo najskôr teda budeme sa snažiť odstrániť ten stav, ktorý tam je, lebo skutočne neviem, do akej miery je havárny, ako ste spomínal v tej otázke, takže vyhodnotíme a v čo najkratšej dobe sa tu budeme snažiť zabezpečiť. To je panelový chodník, to je pravda a pri týchto panelových chodníkoch, pokiaľ sa stane, že sa posunie nejakým spôsobom podložie, či už pod prúdením podzemných nejakých vôd, tak sa nám to stáva. Tam, kde to ešte máme, tieto panelové chodníky. Tak čo najskôr. A v tejto chvíli, alebo aspoň v najbližšej budúcnosti, neuvažujete hneď aj teda v úvodzovkách, hneď aj, pardon, opraviť ten chodník, teda kvázi ho zaasfaltovať, teda spraviť z neho taký lepší štandardný už od motela po práve tú križovatku na jednotu je opravený a tam v podstate na to SAD chýba ešte taký kvalitný chodník, že by ste to hneď aj teda zaliali. Takto. V prvom rade uvidím, čo je dôvod toho, čo ste mi spomínali, že až fakt je tamto podložie nekvalitné a časom nám hrozí takýto problém, že na každom možnom spoji budú rozdiely medzi tými betónovými panelmi, tak asi bude pravdepodobne zrekonštruovaný celý. Či už tou formou, že by bolo podsypané to lôžko, nechaný ten betónový základ a potom teda nejakou medzivrstvou vyasfaltovaný, alebo možno aj takým spôsobom zrekonštruovaný, že by bol nahradený zámkovou dlažbou, to by sme sa rozhodli. Ale podľa toho stavu, ako som povedal, že pokiaľ nám naďalej hrozí, že v krátkej dobe takýto stav na tých spojoch chodníkov môže nastať na viacerých miestach, no tak určite je na mieste otázka komplexnej rekonštrukcie. Neviem skutočne v tejto chvíli vám nejak záväzne odpovedať, pretože čo mám vedomosť, tak viem, že v tejto časti sú mnohé inžinierské siete, dokonca aj diaľkové, takže na niektorých tých miestach, napríklad tam, kde začína práve tento chodník, tak tam je až 7 inžinierských sietí, pretože viem, mám o to vedomosť z toho dôvodu, že my sme uvažovali o tej ploche, ako začína zdravotné stredisko, tak o tej ploche, ktorá, kde sú billboardy umiestnené, že by sme tam využili tú plochu na parkovacie miesta. No ale pokiaľ sme pripravovali tento zámer, to je možno to 3 roky naspäť, keď sme všetky možné voľné plochy sme nechali posúdiť od správcov inžinierských sietí, či by mali výhrady alebo nemali, no tak tam som sa až hrozil, že je tam 7 správcov inžinierských sietí, teda od povrchovej, od spláškovej kanalizácie, aj ďalkovej optiky a všetko možné. takže toto bude ešte zrejme asi problém v tejto časti aj s akoukoľvek novou stavbou v prípade tej rekonštrukcie, ktoré sa bavíme. Takže aby sme nemuseli žiadať o nejaké vyjadrenia alebo respektíve, aby sme nešli úplne novou stavbou, lebo správcovia sieti sú veľmi opatrní. Neradi dávajú súhlasy na takéto nové stavby, pretože oni potom pri akejkoľvek údržbe musia tú stavbu, ktorú respektíve súhlasia
a vybuduje sa, tak potom musia vrácať do pôvodného stavu, pokiaľ si odstrania poruchu VTA. A oni preto sa tomu jednoducho sa bránia, že len v takom stave, ako to tam je, pretože je niečo iné uviezť do pôvodného stavu chodník, ktorý už nemá také nejaké známky kvality, alebo teda úplne nový a z úplne nových materiálov, teda drahší nejaký chodník. Tak preto nechcem vám teraz povedať nejaké záväzné stavisko, pretože by to bolo z mojej strany nezodpovedné. A to viem, že tých správcov a tých sietí je tam veľmi veľa, lebo som bol sklamaný, že ten priestor tam nemôžeme využiť. Vzhľadom na to, že okolo toho zdravotného strediska v týchto miestach je dosť málo tých parkovacích miest, máme cez pracovné dni a cez ordinačné hodiny na zdravotnom stredisku. Tá frekvencia je tam veľmi veľká, hlavne teda tých motorizovaných návštevníkov zdravotného strediska. A tu táto plocha sa mi javila taká vhodná, že by sa dala využiť, ale sa ukázalo, že je absolútne nevhodná. Tak dúfam, že bude aspoň vhodná na tú rekonštrukciu.